Spomeňte si na situáciu z nedávnej minulosti, keď vás niekto skritizoval, zahanbil alebo ponížil. Opíšte stručne túto situáciu. Kto, kde, kedy alebo ako. Predstavte si teraz niekoho vo svojom živote, kto je voči vám podporný, podporuje vás, kto sa vás vie zastať a postaviť sa za vás, obrániť vás, niekoho, kto vás povzbudzuje a drží vám palce. Napíšte meno tejto osoby, ktorú ste si vybrali. Môže to byť hocikto, napríklad váš manžel, priateľ, partner, brat, sestra alebo terapeut. Ako by sa vás táto osoba zastala, alebo čo by konkrétne povedala na vašu obranu, keby bola tiež s vami v tejto situácii? Napíšte to konkrétne, v priamej reči a slovo po slove. Preformulujte si teraz jeho reč na vašu vlastnú reč, ktorú hovoríte sami za seba v prvej osobe jednotného čísla takým spôsobom, že vy sami sa v tej situácii bránite slovami tejto osoby. Čo sa s vami deje s vašim vnútorným prežívaním,
keď to sami za seba hovoríte? Ako sa pri tom cítite? Nachádzate rozdiel oproti tomu, ako ste vy naozaj vyriešili tú situáciu a ako vás v imaginácii obránil niekto druhý? Čo sa s vami deje s vašim vnútorným prežívaním, keď sa sami obránite? Zaregistrovali ste nejaký rozdiel vo svojom prežívaní pred cvičením a po cvičení? Ak áno, tak aký rozdiel to je?